už nie je normálne. Čo som zase spravil? Celé leto tu prdíme do sedačky a nikde sme neboli. Ako sa hovorí, všade dobre, doma najlepšie. Ja už chcem zažiť aj nejakú exotiku. Môžeme ísť stanovať. Ty, čo sa bojíš pavúkov? A až tak sa ich zase nebojím. Už chcem zažiť aj nejaký ten oddych, rozmaznávanie, romantiku. Poď sem. No čo si zase vymyslel? Sadni si. Čo budem akože robiť pred zeleným plátnom? Luskni. Čo? No luskni. Tadá! Asi budem potrebovať oddych od teba. Tak ťa zoberiem na čarovné miesto len 2 hodiny od nás. K tvojim rodičom na záhradu ma už nedostaneš. Veď nechaj sa prekvapiť. Ono to bude fungovať? Aha. Vítajte v kúpeľnom mestečku La Andertaya a ja som sa dozvedela, že by sa tu mali nachádzať niečo ako Maldivy v srdci Európy, tak sa poďme o tom presvedčiť. Určite ste zvedaví. A nachádzame sa pred hotelom Termela a ja som neskutočne vďačná, že môžem vyskúšať ich nový koncept, ktorý sa volá Silent Villas, čiže ako keby také tiché vilky, kde by sme si mali užívať svoj vlastný pokoj. Mali by to byť také tie Maldivy v srdci Európy a predtým ešte zistíme, ako vyzerajú, tak sa ideme najskôr začekovať. Usadili nás do lobby baru, ktorý je nádherný, lebo tu je ešte aj taký ako hotel ďalší a to Silent Villas, kam ideme, má ešte svoju vlastnú recepciu a pána, ktorý nám aj zaparkuje auto alebo pomôže s kuframi a tak. Auto sme nehali vonku, ale akože je to príjemné, tak nás tu usadili, že nám musia vysvetliť nejaké veci, tak som zvedavá, že čo to bude. Práve sme dostali všetky informácie k našemu pobytu, dostali sme dokonca aj tablet, kde je aplikácia, kde sú všetky informácie, čo si môžeme všetko vyhľadať. Toto je k našej vile, tu máme vlastne 2 kartičky k vile, toto sú hodinky, ako keby tie pípacie k wellness a dokonca máme teda aj Silent Spa, ktoré sú od 16 rokov, je to na lôžka, že jednoducho máte tam svoje lôžko, kde oddychujete a sú tam aj predĺžené raňajky, bufety, no akože pecka, tu sme ešte dostali takúto ďalšiu informačnú kartičku a tu si vlastne vypisujeme raňajky na ďalší deň a vlastne aj informácie k večeriam. No ja sa mega teším, ja som prekvapená. Vítajte v našej tichej vilke, máme vilku číslo 506, je ich tu niekoľko, ale naozaj pár, asi ich spočítam ledva na 2 rukách. Nás už pán portier privítal, my sme aj videli, ako vyzerá vnútro, takže už to nebude úplne také, že wow, pozrite sa na toto, takže ja už som to videla. Poďte dnu, máme našu kartičku. Vítajte v našom domove na najbližšie 2 dni. Vstupujeme do prvej časti, kde sa po mojej ľavej strane nachádza súkromné vlastné spa. Máme tu voľne stojacú baňu, ktorú určite musím vyskúšať, lebo vyzerá famózne. Vlastne toto je naše také mini súkromné spa. Máme tu aj lehátka, máme župany, šlapky, ktoré vieme použiť potom vlastne k tým Silent Spa, ktoré sú vlastne k hotelu, aj k bazénu a k všetkému. Tu je úžasný, famózny sprcháč obrovský, kde máme vlastne aj sprchové mlieko, takisto aj kondicionér, šampón, kúpeľňu. Toto je moje Martin, to je tvoje. Nie, ja chcem toto. Nie, toto chcem. Počkaj. Nie, toto chcem ja. Dokonca je tu aj obľúbený teraz fan Dyson, už najlepšiu kvalitu sa sem snažili dať. Prosím vás, v ktorom hoteli nájdete, že masku na tvár? Masku na tvár sme dostali v našom takom akože tom uvítacom self-care balíčku, ktorý máte asi v každej kúpeľni. Ja vám prisahám, že tento záchod je veľký ako naša kúpeľňa. Fakt. Z našej sauny a kúpeľne sa dá vstúpiť hneď rovno do spálne. Taká menšia, ale ja si myslím, že na spálnu viac človek nepotrebuje. Najväčšia zaujímavosť tejto spálne je to, že v tomto strope sa nachádza voda studená, ktorá ochladzuje celý priestor, čiže nie je tu použitá klimatizácia klasická, ktorá vypúšťa do ovzdušia teplý vzduch, ale proste chladí sa to tu vodou. A asi týždeň dozadu som o tom hovorila, že sa nedá nájsť nejaká klimatizácia, ktorá nepotrebuje vypúšťať do ovzdušia toľko tepla, čiže týmto sa asi inšpirujem a podľa mňa by to mohlo začať fungovať onedlho aj v bežných bytoch, takže to ma veľmi potešilo a som rada, že takáto možnosť existuje a ideme teraz práve do našej hlavnej časti. Ak ste z tohto boli unesení tak ako ja, tak z tohto budete unesení ešte viacej. Prechádzame takouto krásnou chodbou, kde vidíte výhľad na našu maličkú záhradku. Táto rúra, ktorú vidíte pred sebou, je prosím pekne sprcha. Rolety sa samozrejme dajú zatiahnuť preto, aby sme mali čo najväčšie súkromie, preto sa tu bola aj že Silent Spa. Môžu sem ísť iba dospelí ľudia. Toto je naša
obývačko, mini kuchyňa. Na čo som sa veľmi tešila je to, že vybavením týchto biliek je aj gramofón značky Projekt, ktorý bol založený kúsok tuto v Mistelbachu a vyrába sa na Slovensku, v Česku, napríklad aj v Nemecku. A túto techniku používa aj gitarista skupiny Rolling Stones a robia rôzne kolaborácie, takže ideme si to rovno pustiť. Máme tu kuchyňu, kde máme kávovár, máme tu pripravené kávy, rôzne šialky, naplnený minibar. Dostali sme niečo aj na privítanie, ostatok vlastne, čo si môžeme kúpiť, máme k tomu takúto kartičku, čo zatiaľ pozerám ceny, tak klasické hotelové nacenenie, kôš, umývadlo, vlastne všetko, čo potrebujeme. Máme tu malý stôl, čiže ak by sme si chceli dať nejaké tie raňajky alebo tú večeru tu na tejto bilke. Dostala som aj balíček s darčekom, tak to si pozriem neskôr. Tu je obývacia časť, máme tu televíziu, ktorá bola aj v spálni. Je tu krb, ktorý vraj všetci hostia vyskúšali, aj keď je teplo, ja ho asi vyskúšam tiež. A najlepšia časť je, že vstupujeme, musím byť trošku tichšie, lebo stojí mi hostia. Máme vlastne takúto terasu, ktorá má prístup do súkromného ako keby jazierka, ktoré je novo vybudované, hĺbka je 2,5 metra, čiže sa tam dá krásne plávať. Dekorácia. Máme tu takéto krásne posedenie. Veľa toho máme ešte ležadlové posedenie a dokonca vlastnú jacuzzi, ktorá sa napustí, vypustí. Môžeme si ju sami akože ovládať, prispôsobovať. Wow, takže ja neviem, čo mám povedať, ale toto je doslova raj. Raj. Ja nechcem odtiaľto odísť a to sme ešte len prišli. Všetko sa tu ovláda cez takéto panely, dokonca tu je upratovanie. Tu je, že chceme upratať, nechceme. Čiže môžeme si dať, že nechceme, aby celý čas nás niekto obťažoval, niekto sem prišiel, čiže nám bude svietiť červené svetielko a máme tu úplný kľud, čo je super, že žiadne také tie cedulky, ale naozaj proste nám bude nad dverami svietiť zelená alebo červená. Je to naozaj len pre dospelých, pre dvoch, nemôžu sem ísť vôbec deti. Psíky neviem, nie som si teraz istá, ale na zábradlí máme napísané, že psík nesmie ísť do vody. Tak možno môže ísť sem, to sa môžem spýtať, alebo môžem vám sem dať do popisku vedieť, že či som to zistila. A zatiaľ psíka nemáme, takže ideme si to užiť sami dvaja. Týmto sa ovládajú aj rolety a ja to už rovno idem skúsiť. Ide to dole, paráda. Aha, nemusí, ja som to doteraz držala. Tak to je také, že stlačíte to a ide to. A ide to všade dole, aj tu nám to ide dole, aj tu nám to ide dole. A vlastne rolety nám dole idú aj v obývačke, takže si tu vieme urobiť úplne súkromie. Ale keďže ja mám rada svetlo, tak si to tu ideme rovno odostrieť. Dobre, ide to hore. A máme tu samozrejme aj nejaké platne, ktoré si môžeme pustiť. Je tu aj nejaká klasická hudba. A uvidíme, či to nájdeme. Je tu Bach. Asi skôr klasická hudba, ale Vivaldi, ale ja to mám rada, takže túto vec ideme hneď teraz vyskúšať. Chcela som vám natočiť videjko, ako supersky to idem ovládať, ale až teraz vďaka tomuto... A teraz mám akože túto tyčku dať sem, alebo čo s ňou mám robiť? Ono to bude fungovať? Aha! Audio systém, OK. Wow, počujete ten zvuk? Krása. Ako vidíte, my sme sa tu už zabývali a o chvíľku sa chystáme na večeru. Ešte predtým si ideme vybrať raňajky, ktoré nás budú čakať zajtra ráno. Večeru sme si mohli vybrať formou 5-chodovej večere v hoteli alebo nejakej večere, ktorú nám prinesú sem. Nebolo veľmi ťažko sa rozhodovať medzi tým a teraz dilemujeme nad tým, že aké raňajky si dáme. Máme tu zoznam 4 rôznych raňajok, ktoré si môžeme vybrať. Sú to nejaké klasické raňajky, kde je výber syrov, salám, takisto tu máme nejaké francúzske, kde asi viete, čo budeme mať. Je tu nejaký slnečný svet, kde je hummus, avokádo, to si chcem vybrať určite ja. A potom tu máme ešte nejaké ovsené kaše a v tomto zozname, ktorý zanesieme po ceste na večeru, si môžeme teda zapísať, ktoré raňajky sme si vybrali. Sú tu aj nejaké ovsenné mlieka, ak máte nejaké alergie, môžete ich sem zapísať. Takisto vajíčka na rôzne spôsoby, omeletá a podobne a máme tu džusy, takže ja sa idem vrhnúť na to, vypísať to a o chvíľku sa vidíme na večeri. Mňa čakala na ubytovanie aj taštička s pozornosťou a ja som si len tak otvorila, že čo to tam je a potom si je uteračik. Vidíte tie iniciálky? Vyfintená a práve sa ideme teda navečerať do hotela a mala by nás čakať 5-chodová večera, takže som na to zvedavá, čo tam bude. Pekne nás usadili a dostali sme takéto menúčko, ktoré vyzerá ako noviny. Je tam všetko po nemecky, takže si to musím prekladať v telefóne. Ešte predtým, ako nám príde hlavné jedlo, tak sme dostali taliansky olej, olivy, balsamico a ciabatta. Takže ideme si
niečo uchrumnúť. Ako hlavné jedlo máme ňoky a dokonca toto mi urobili vo vegánskej verzii. Je to so špenátom, s baby brokoličkou a mám tam vlastne namiesto rikoty vegánsky syr, takže idem sa na to vrhnúť a vonia to neskutočne. Ešte vám natočím, ako vyzeralo menu, takže mohli sme si vyberať z predkrmov a hlavného jedla a máme tu aj dezerty, máme tu aj nejaké aperitíva, vína, vodu, ak chceme, a také všetky veci, ale vyzerá to úplne famózne, keďže sú to ako keby noviny, tak sa mi to veľmi páči, je to kreatívne a napadité. Siahli sme aj po takejto sladkej bodke a toto je čokoládový mousse a toto je vanilková a citronová zmrzlina a takto zmrzlina podľa mňa nevyzerá, toto je sen na tanieri. Človek sa parili celé leto a teraz, keď sme si mohli užívať večer pod hviezdami a teplým vzduchom, tak to strašne fúka, je zima, ale kto by nevyskúšal súkromné, čo to je výrivka jacuzzi, tak to ideme skúsiť. Je tam príjemná teplúčka vodička, čerstvo sa to napustilo do 20 minút, tak ideme si užiť večer. A takto to vyzerá, keď jednoducho musíš vyskúšať úplne všetko a ja nie som úplný priaznivec sauny. Vbehnem do nej asi tak na 2-3 minútky, vyskúšam, idem preč. Ale keď máš tú možnosť byť v saune, ktorá je veľa tvojej spálne, tak som si ju zapla. Tak nakoniec som tu vydržala necelých 10 minút, prečítala som si, alebo skôr prelustrovala som časopis, ktorý je po nemecky, takže som si pozrela iba obrázky a idem von. Ale zase musím uznať, že je to celkom príjemné nadýchanie. Možno niekomu sa v takom teple ťažko dýcha, ale mne to pri taký čistejší vzduch, tak úplne ľahšie sa mi dýcha. A pokiaľ viem, tak akože sauny vraj majú nejaký prospešný, ako sú prospešné pre telo, ale vyplavujú sa asi nejaké veci, neviem, ale dobre, toto už nedávam, ja už musím ísť von. Povedz mi, že si Slovák, bez toho, aby si mi povedal, že si Slovák. Samozrejme, že už som stihla vyskúšať túto masku a ja som tu preto, aby som vyskúšala všetko od záchoda, cez papier toaletný, cez mydlo, cez kondicionér, cez saunu. Jednoducho ja v týchto krásnych vilách vyskúšam všetko. A idem si k tejto maske urobiť čajík, ktorý máme v kuchyni, pretože tam je a môžem ho vypiť. Čaj mám za sebou a verím, že aj maska urobila to, čo sľubovala. Ideme spať a som celkom smutná, že tento deň končí. Raňajky budeme mať pripravené o 8, takže budem nalepená na dverách na ne čakať a som zvedavá, ako to celé bude vyzerať. Takže vidíme sa zajtra. Zajtra mám veľa plánov, čo by som chcela všetko stihnúť, ukázať vám, aby ste so mnou prešli. Takže vidíme sa zajtra. Dobrú noc. Krásne dobré ráno vám želám ako manka a idem vám teraz ukázať, ako vyzerali naše raňajky. Sice je 12 hodín, zabudla som natočiť túto oputávku, ale teraz sa prenesieme do 8 hodiny rannej. Niekto zvonil, tak sa ideme pozrieť, či náhodou. Je tu niekto? Áno. Áno. Dobré ráno. Du kannst fragen, ob sie Appetit hat. Also hier. Dobré ráno. Takže ako ste videli, prišli k nám s košičkom, tu nám pripravili raňajky, ideme sa na ne pozrieť, ideme sa na ne vrhnúť. My sme čakali nedočkavo v kuchynke, mohli sme si to dať aj skôr, lebo sme boli už na to pripravení. A ideme sa na ne vrhnúť, idem vám ukázať, čo sme si teda objednali na dnes a čo nám priniesli. Čo vidíte pred sebou sú všetko aj z lokálnych pekární, toto sú aj lokálne džusiky z nejakej farmy, dokonca máme aj ranné prosecco, je tu voda, ja som si objednávala aj osenné mlieko do kávy, je tu aj smoothie, ja mám toast s avokádom, je tu humus, ovocie, kaša nejaká s jogurtom, myslím si, že Martin má grécky jogurt, ďalšie ovocie a toto je nejaký ovocný kýš so syrom a tak, takže veľmi dobre to vyzerá. Počas nášho pobytu samozrejme nezaháľame a natáčame pre vás nové videjko. Takto vyzerá moja garderoba, ktorú som si priniesla, malá dcéra, tatko, tínedžerka, tatková parochňa. Toto je aj tá ponožka, aby som si do toho mohla skryť vlasy. Je to ako keby taká veľká silonka, by som to nazvala. A samozrejme manka a tuto bola nová postava s blonďovou parochňou, pani realiťačka. Čiže ja som si donesla vlastne iba toto. Mám tu čiernu sukňu, ktorú mala realiťačka, k tomu taký ten farebný topík, čo ste videli. Vlastne tie ružové šaty, čo som mala včera na večeri. A tie šaty z ráňajok, tie s tými, čo sú to, citroníkmi alebo pomarančami. Čiže ja tu mám viac vecí pre video ako pre seba. A z našich tichých viliek sa presúvame hneď sem, kde je hotel a ideme teda vyskúšať aj
tichučké spa. Kúpeľná časť je prepojená takýmto priechodom, čiže z hotela sa dá rovno dostať k bazénom a je to veľmi pekne správené. Popri tom si človek môže užiť ešte aj výhľady a myslím si, že ideme presne do tejto časti. No určite pôjdem vyskúšať aj tú vonkajšiu. Verím, že tam bude nejaký tobogán, ktorého sa aj tak budem báť a určite na ne pôjdem, ale budem sa na minimálne pozerať. Myslím, že už sme správne, ale mne toto pripomína úplne vstup niekam do pyramíd alebo v tých nejakých takých múzeách. Wow. Fajnúčka, teplúčka, vodička a to som zatiaľ odskúšala len tento vonkajší bazénik. Ešte sú vnútri pri tom vstupe, čo ste videli. Tam je to také poprepletené, takže ideme to poobjavovať. Ja nie som taký ten človek, ktorý vydrží sedieť na jednom mieste. Je tu samozrejme aj čas, kde sa dá nájsť alebo nejako občerstviť, ale zatiaľ asi nie sme z tých dá neochladní ešte. Ja nechápem, kedy to stíhajú. My sme boli preč hodinku, možno hodinku a pol. Máme krásne upratanú posteľ, vyčistili nám saunu, takisto nám vyčistili aj sprchoviku, dostali sme nové uteračiky, umýli nám celú kuchyňu, lebo mali sme tam po tých raňajkách celkom bordel. Kedy to stihli? Vlastne, my keď sme odchádzali, tak sme si dali to zelené svetielko a my sme si hovorili, že no, to už je neskoro po 12, že to už asi nikto si nepríde to upratovať, ale asi to proste tak funguje, že jednoducho vám to upracujú počas toho celého dňa, alebo rátajú, že ste tu celý deň, možno si tu teda urobíte ten neporiadok s tým riadom a dali sme to svetielko, odišli sme, vrátili sme sa späť a je to tu upratané, akože no, to je paráda, keď niekto po vás umie riad a nemusíte to robiť vy. Užili sme si trošku spa a povedali sme si, že ideme späť do našej chalúbky, to sa tak ani vtipne nedá nazvať a chceme ísť sa trošku osviežiť do jazierka, musím povedať osviežiť, lebo doteraz boli 30-ky, 35 stupňov sme stále mali, zrazu je 25 a fúka. Je trošku vlažno vonku a aj všeobecne voda teda cíti taká chladnejšia, takže vyskúšame, trošku sa pootužujeme teda a je to tu fakt krásne, sme tu teraz úplne sami a parádne si to tu užívame. No vedela by som tu ostať aj celý týždeň. Pre milovníkov bicyklovania, tak hneď pri vchode do hotela pri recepcii nájdete takto odparkovaný veľmi veľa bicyklov, ktoré si môžete požičať, môžete sa previesť po kúpeľnom meste a presne to isté ideme teraz urobiť aj my. Nachádzame sa v centre kúpeľného mestečka La Andertaia, ktoré ste videli už v úvode tohto videa. Za mnou sa nachádza aj radnica, sme na námestí, ktoré je plné kaviarní, obchodíkov, takisto aj drogerie, čiže keď si niečo zabudnete doma, tak nevadí. Veľkou zaujímavosťou, ktorú sme zistili, je, že v tejto radnici sa nachádza aj Múzeum Južnej Moravy, čiže ak bude pršať, nechce sa vám kúpať, tak viete, čo môžete robiť. A symbolom tohto mesta je cibula. Ja sa hlasím medzi ľudí, ktorí cibulu milujú. Práve sme objavili krásnu alej s cyklochodníkom, kde sa môžete previesť na bicykli alebo sa môžete prejsť, sú tu lavičky, takže kúpeľné mesto ako sa patrí, dokonca je tu nejaký hrad, zámok a myslím si, že ten sme míňali, ale nevyzeral tak ešte jeden by tu mal byť, ešte jedna zrusanina je po ceste, ktorú sme videli, keď sme prichádzali, takže je tu čo robiť. Objavili sme teda hrad, volá sa Laerburg a ideme sa pozrieť dnu. Dokonca dnes večer 3. augusta, keď sme tu, tak sa tu koná nejaký koncert. Už včera nacvičovali, čo sme teda dosť počuli, ale bolo to v pohode, je to super. Dá sa ísť hore na väžu a je to takto zautomatizované, čo je super, čiže si tu nemusíte kupovať vstupenky ani nič, na nejakej pokladni, ale je tu automat. A aby som nezabudla, vstup sú 2 €, čo je podľa mňa super. Zaujímalo by ma, aké tajnosti skrývajú tieto hradby, keď aj holuby sa tam pchajú. Chystáme sa tu na našu poslednú večeru a včera, keď som vám hovorila, že máme mať tú 5-chodovú večeru, tak to nebola ona, ktorú sme mali a dnes ju budeme mať. Máme tu už našu večeru, z tohto si môžeme vyberať, poprípade nám vedie niečo iné pripraviť, pretože pri predkrme tam máme krutí prsa a ostatok tapinamburová polievka a všetko super. Aj máme tu aj falafel, tak na ten sa teším a opäť nás čakal predkrm v podobe talianskej balady. Ako predjedlo sme dostali takéto antipasty, je tu grillovaná zeleninka, toto je klasická úhorka, predpokladám, tu je cuketa, tu sú sušené rajčinky, sherry rajčinky, toto neviem vôbec čo je. A toto je asi paprička. Podľa mňa by ste si povedali, že tento stôl, ktorý vidíte práve pred sebou, je po nejakom 5-chodovom jedle.
Nie, mali sme ešte len predjedlo. Ako druhé jedlo máme topinamburovú polievku. Podľa všetkého v slovenčine by to malo byť slnečnica hľuznatá. Neviem vôbec, čo to je, ale je to výborné. Mala som to už niekoľkokrát a máme k tomu aj opečený chlebiček, ktorý si budem hádzať sem. A ako druhé máme falafel, basmati rýžu a zeleninku. Na to sa veľmi, veľmi teším. Ty čo robíš? No čo by som asi robila? Užívam si každú zostávajúcu chvíľku tu. Opäť vám želám krásne dobré ráno z tohto raja a dnes je tu úžasne. Aj keď má byť dnes chladnejšie, no nefúka vietor, takže hladina je pokojná, počasie je skvelé. A teraz vám ukážem toho pravého Slováka vo mne, lebo sme si povedali, že chceli vyskúšať vlastne tie raňajky na hotel, ale povedali sme si, že si ich dáme opäť donesem do našej mini vilky, pretože check-out je až o 11, čo je podľa mňa super, lebo veľakrát to býva už o 10 ráno. Čiže je vlastne 8 hodín a my si tu môžeme užívať ten čas ešte do 11:00. Čiže sme si povedali, že čo nezjeme hneď, tak si dáme proste o 10, dáme si 2 kávy, ešte si to tu proste užijeme. Ja som ochotná ešte ísť do toho jazierka, lebo vyzerá, že je dnes teplejšie, ako bolo včera. Ešte si tu chceme proste vychutnať tie posledné chvíle a tie raňajky vyzerajú opäť famózne. No, čo to tu opäť máme? Tu máme smoothie, veľmi nám včera chutili, tam mám to ovsené mlieko, máme tu medík, džemík, maslo. V týchto miskách je rozmýšľam, že tu je taký acai bowl, na to som sa veľmi tešila. Tu je ovocie, to vyzerá famózne. Teraz sme si dali vlastne z tých druhých raňajok pomarančový džusík, pečivo, tu sa nachádza ešte ovsenak a tu je ešte humus, na ten sa veľmi teším. A tu sú ešte palacinky. Ako môžete vidieť, aj počasie plače, pretože dnes je tu náš posledný deň, dnes odchádzame asi o nejakú hodinku, tak si ešte užívame posledné chvíle, sme zabalení v deke, sledujeme, ako padajú kvapky dažďa na prírodné jazierko a určite mnohých zaujíma otázka, že koľko takéto ubytovanie stojí, tak si môžete tipnúť v komentároch. A ja vám poviem ešte takú zaujímavosť k tomuto, že vlastne keď prídete či už do hotela alebo do týchto viliek, tak už v ten deň od rána môžete využívať bazény, môžete využívať spa a podobne. A takisto aj v deň odchodu, check-out je o 11. napríklad tu v hoteli, neviem presne kedy, tak takisto môžete využívať vlastne celú tú bazénovú časť, až kým sa nezatvorí, čo je podľa mňa super. No a teraz ideme k tej cene. Asi to, čo ste videli, tak chápete, že tá cena bude trošku vyššia. Ja som fakt rada, že som mala tú možnosť si to vyskúšať, že ma sem pozvali a že som si to tu mohla na 2 dní naozaj fakt maximálne užiť. A cena za noc, ktorý ste sa snažili tipnúť, tak je 750 €. A rada by som teda pripomenula veci, ktoré sú tu, lebo je ich rozpísaných strašne veľa. Je tu welcome drink, sú tu tie raňajky, ktoré si môžete dať v reštaurácii, alebo teda tu, ako sme si to dávali my oba dní. Vlastne vo vnútri vo vilke sa nachádza súkromné spa vlastne s fínskou saunou. Máme tu tú zážitkovú sprchu, tu som vám ukazovala, je tam tá voľne stojaca baňa. Máme vlastne celú túto terasu, takisto tento výklenok s lehatkami, s jazierkom, prístup do jazierka vlastne, ktoré je prírodné, čistúčke, samočistiacej, nejak sa to aj čistí, aj to čistia tie rastlinky, takže to všetko na takej prírodnej báze. Máme tam vlastne wellness, župan, všetko pripravené, ako ste videli v kuchynke je aj čaj a káva, takisto poštářkové menu, teda bankuškové menu, ktoré nikdy na hoteloch nevyužívame. A ďalej tu máme takisto vstup do toho hotelového sveta, kde je wellness, párne lázne, sanárium. Takže môžete mi dať vedieť, čo je sanárium po česky. Je tam teda výrivka ďalšia, vnútorné bazény s termálnou vodou, ďalšia fínska sauna, otvoračka je od 7. do 10. večer a opäť je tam ďalší vstup do lázenského saunového sveta, posilňovňa. Tu som nenatáčala, ale bola celkom dobre vybavená, bola som sa tam pozrieť. Je tam nejaké kardiocentrum, tréningový program, no je tam fakt toho naozaj veľa. Potom je tam ešte nejaká účasť Active and Relax program, to sme takisto nestihli využiť. Takisto aj teda ten maximálny servis, ktorý vám môžu poskytnúť ľudia, ktorí tu pracujú, parkovacia služba, podzemné parkovisko a všetko, čo ste s nami zažili. Takže naozaj je to taký malinký raj, kúsok od Slovenska a môžem to nazvať takými maličkými Maldivmi v srdci Európy. Práve sme sa boli odčekovať a ešte sme dostali chlebiček, čerstvý z pekarničky ako pozornosť. To je také milé, mne sa ani nechce odísť, ja som taká smutná. Tak ešte neodchádzame, pretože Martin si pravdepodobne zabudol v domčeku telefón, takže v podstate sme ho ešte neopustili. Dúfam, že ho tam nájde, sme prehľadali celé auto.
nevieme, kde si ho mohol nehať. Haló, to už skončilo? Joj, aj ja by som si takúto dovolenku vedela predstaviť. Oddych, romantika, no ale toho môjho sa ani pýtať nemusím, ten mi ma nikam nezobral. No ale čo by ste povedali na to, keby chodíme spoločne takto po zážitkových ubytovaniach? Môžeme spať napríklad na strome? Alebo aj pod zemou. A na to máme dosť času. Určite do komentára napíšte, čo by ste chceli najbližšie vidieť a kde by sme sa mohli spolu vyspať. To znelo divne. Nevadí, ahojte!